Debata. Dobrý deň prajem, pozdravila Buchta Šišku. Aj vám. Aká ste pekná, pocukrovaná. Čím ste plnená? Tvarohom? Lekvárom. Vždy zabudnem, či malinovým alebo jahodovým, ale tuším, jahoda bola nakreslená na pohári. Predsa len si spomenula Buchta. A vás natreli akým krémom? Nehovorte, budem hádať. Marhuľovým? Áno, máte pravdu, ale to mám penu na hlave, nie krém. Trochu ma zababrali aj malinovou. Aj také dnes robila pekárka. Nebojte sa, nie je to vidno. Hneď som vedela, že ste Marhuľová. Ďakujem, upokojili ste ma, potešila sa Šiška. Pozrime sa, už je tu aj orechový koláč. Dobrý deň, pozdravila ho Buchta. Orechy vraj idú do zubov, aj mak, požuškala Buchte Šiška, tak aby ju koláč nepočul. Ale ja vás počujem. Viete, mám veľmi dobrý sluch. No žiadne obavy, neurážam sa. Kto ľúbi orechové koláče, nestará sa, či má zuby plné orechov, poučoval koláč obedámi. Buchtu aj Šišku. Takto si všetci traja hrkútali, keď sa k ním posadilo akési veľké čudo. Ako sa ukázalo, bolo vychované a pozdravilo. Buchta, Šiška a koláč odzdravili a chvíľu si ho premeriavali. Buchta bola najviac zvedavá a oslovila ho prvá. Ak sa neurazíte, smiem sa spýtať, kto ste? Ešte som vás tu nikdy nestretla. Prepáčte, mala som sa hneď predstaviť. Som tu nová. Pekárka ma dnes upiekla prvýkrát. Volám sa Šamrola, ale väčšinou ma pečú v cukrárni. Šamrola? To ste vy? Už som o vás počul. Čím ste plnená, ak sa smiem spýtať, vyzvedal orechový koláč. Vyšľahané bielka s cukrom. Môžete ho koštovať. Tu na boku mi dala priveľa krému. Len pokojne olíznite, ponúkla sa Šamrola. Aká sladučká, zalizovala sa Šiška. Len sa mi zdáte akási priveľká. Sú aj väčšie. A utrite si ústa, trochu som vás zamazala. To sa mi vždy stane. Kto sa o mňa obtrie, hneď sa celý zababre. Zaujímavé, povedala Šiška a začala zývať. Bola už akási unavená. Ja zase všetkých posypem práškovým cukrom, ozvala sa ešte Buchta a aj tá už pomaly driemala. Orechový koláč nepočúval, ten už dávno spal.